Jo, si nájdeme miesto, tam si ho kúpi. Na domček si dáme... čo to? Takto. A sem dáme ešte vešiaky. A dáme sem vešiaky. Tieto tam. Bohužiaľ bez poličky. A to ešte nejaké nájdem. Dobre. A sem dáme ešte obraz. A dáme tam tento. Takže ešte koberec. A farbu podlahy. Dáme toto. A stenu. Dobre, stena bude takáto a podlaha taká. Takže chodu máme hotovú. By som dala kuchyňu. Ako prvé dám chladničku. Chladničku dám toto. Sem by som dala pračovňu. Dám toto. Lebo sem je aj práčka. Ja to trochu posuniem. No a sem vedľa by som dala toto. A ešte niečo sem by som to vysadila. Dáme veci na pranie. A ešte by som tam dal nejakú voňavku. Takto máme pračovňu. A ešte by som tam dala koberec. Tento. A tiež iné farby. Toto. Áno. A sem by som dala tiež iné farby. A sem by som dala sem by som dala obývačku. Tento gauč. Mám takto tieto dva malé kreslá. Dáme tam malý stôl. Dám tam tento. Ešte nejakú malú rastlinu. A koberec. Potom ešte nejaký obraz. Tento. Farba steny. Tento. Máme už obývačku, pračovňu, kuchyňu a chodbu. Tak sem by som mohla začať dávať jedlo a veci do kuchyne. Máme hotovú. A ako vidíte, tak sem báznička mám viac jedla. No a sem mám 2 desiaty. Tu a tu. A tam som dala papane. A tu limonádu a mlieko. A vajíčka. Sem som dala taniere, utierku, poháre a šavku. Tu som dala mikrovlnku, fritéza a waflovač. Sem mám potom recepty. A sem som dala panvice, túto vec, hrniec. Pre mňa môže byť. A môžeme ísť na druhé poschodie. Poschodí, všetko musím dať preč. Začnem spálňou. Mám túto posteľ. A skriňu. Sem dám izbu pre tínedžera. Sem bude tej tínedžerky, ako kde sa bude učiť. A malé dievčatko bude s rodičmi. Pre rodičov. A to sa chcete part 2?